Ahojte, čo by ste povedali zajsť si do Južnej Ameriky, konkrétne do Paraguaja? A čo tak, keď už tam budeme, že by sme si rovno vybavili aj preukaz Paraguajca? Áno, presne takéto niečo sme pre vás nachystali v spolupráci s Liberation Travel, kedy v najbližšie týždne budeme cestovať po Slovensku, bude konferencia o tejto plánovanej ceste. Zodpovieme na otázky, ako si vybaviť tento preukaz, ako sa tam žije, aký tam je internet, jedlo, ženy, všetko. Samozrejme aj muži. Takže, čo teraz? Teraz treba nás len sledovať, pretože každý deň bude vychádzať takýto nejaký videoblog krátky s informáciami, ako to celé prebieha. Aktuálne som obdržal už na mail požiadavku od výletrovej asistentky, kde teda vyzvala, aby sa jej doručili dokumenty, na čom sa najbližšie dní bude pracovať. Samozrejme, nie je to len tak, prednášky prichystať, treba sa naskilovať, takže budem veľmi rád, pokiaľ budete dávať spätnú väzbu, pokiaľ sa uvidíme. Čaute.